Štefánková, Televízia JOJ. Maestro Milan Lasica práve dnes oslavuje úctyhodné životné jubileum 80 rokov. Kolegovia z relácie 7 mu ale ešte neblahoželali. Milan Lasica sa narodil pred 80 rokmi vo Zvolene. Väčšinu svojho života prežil v Bratislave. Ako 22-ročný sa oženil so Zorou Kolínskou. So svojou druhou manželkou, herečkou Magdou Vášáriovou, majú dve céry, Hanu a Žofiu. A tešia sa aj z vnúčat. Spolu s Juliusom Satinským vytvorili jednu z najobľúbenejších humoristických dvojíc v bývalom Československu. Nezabudnutelný aj štúdiový debutový album Bolo nás 11 v spolupráci s Jarom Filipom. Aktuálne sa venuje aj glosovaniu v relácii 7 v našej televízii a majstro sa mi priznal, že kolegovia jeho jubileum pri nakrúcaní nevytiahli. Nie, vôbec to nie. Tam sa to ani nespomenulo, pokiaľ sa pamätám. Pravda je taká, že relácia sa nakrúcala vo štvrtok, teda pár dní pred narodeninami. Ešte mi negratulovali. Mám narodenie až pondelok, tak to by bolo predčasné. Za všetkých to vysvetlila Olga Faldeková. Milankovi sme negratulovali, lebo je taká povera, že sa pred narodením gratulovať nemá. Neviem, čo sa vtedy stane, ale pre istotu, takže máme to zatiaľ pripravené v hlavách. Majstro Lasica teda dnes oslavuje 80-ku. A čo myslíte? Teší sa na oslavu? Nie, neteším. Prečo nie? Ja to nemám rád. Ja už to chcem mať všetko za sebou. Pánovi Lasicovi želáme ku krásnemu jubileu všetko len to najlepšie. Veľa zdravia, šťastia, lásky a pohody. A na budúce aj osobne. Tak dovolíte, vám potom zablahoželám, keď sa stretneme na budúce, lebo dopredu sa nemá. Áno, tak ale vy by ste mohli aj dopredu. No, ale... Erika Barkolová, Televízia JOJ. Dúfam, že sa vám dnešný Top Star páčil. Rovnako zaujímavý bude aj ten zajtrajší s Alexandrou Pavlovičinkovou. Dovidenia.